Dobrý deň, dámy a pánovia, a máme tu video z Robloxu a dneska hráme Dead Rails. Ak náhodou neviete, čo je Dead Rails, tak Dead Rails je hra, kde vlastne musíš utiecť do Mexika, hej? Takže tu začneme a začínaš tak, že zobereš tento gold bar, stadiaľto a zobereš ho. Tu bol nejaký update a tam sú na rohoch tí týpkovia. To je dosť cool. Ja keď som to ešte minule hral, tak to tu nebolo. No ale, každopádne, ja zoberiem tento gold bar, takže zlatú tehličku. Zoberiem ju, zoberiem peniažky, získam 50 peniažkov a idem, potom idem do General Store, sa to volá. Hej, a kúknem, čo tu je. No pretože ono to je zase zaseknuté do kalu. No, lebo niekedy sú tu dosť dobré veci a vieš si ich kúpiť. Toto je na čo to, ani neviem na čo je, kámo. Koľko to stojí? 35, ok, to odhodím radšej. Kámo, to je aké dobré, ja som to hodil dobre. Dobre, takže zoberieme tohoto uhlie, hej, dáme to sem. Dáme aj druhé a dáme to tam. Ešte kúknem dynamit. Dynamit koľko stojí dokopy? 65 to stojí dokopy. Takže dynamit stojí 25. To si ja kúpovať nechcem, lebo by mi ostalo $5. Čakaj, idem sa kúknuť. Čo tu je vlastne? Áno, tento box. Hej. Chcel som taký glitch, že tento box, keď prenesíš do toho training postu, tak ty vlastne dostaneš tie peniaze, ktoré dá sa tak kufrík predať, no a ty ho potom vieš predať, no ale to musí byť hrozne blízko a ja som videl také video, že sa to dá, ale neviem, či to je úplne real. No, to je ako keby jedno, no neviem, či to je veľmi jedno, ale proste idem sa kúknúť do Gunsmithu, lebo tam niekedy sú dosť zadarmo, sú tam dosť ľahko získajú veci. No dobré, vlastne Gunsmithy sú iba zbrane a na tie nemám ani na ten najľahší, tak teda na ten najlasnejší. Dobre, takže hodíme sem uhlie a idem ešte po noviny, tie som zabudol. Novinami sa vieš skôr, vieš sa obstavať, alebo to vieš hodiť do oného. Alebo viete čo, ja kúpim ešte jedno uhlie, aby som to mal, pretože ono to je potom proste, keď ti keď tebe vždycky ostane $30, takže tebe sa to potom stane, takže to sa oplatí kúpiť. No, hodím tamto uhlie aj tie noviny. Dobre, no, ideme týmto vlakom. Tam typci majú tie guny. Dobre, takže máme skoro plný. A tam máme empty, hej, tam je proste empty a tam keď pôjde tá čierka, tak už není, hej, tak už nemáme palivo a nejde nám vlak. Týmto sa trúbi. No, ideme tu na proste a vieme získať tak veci, že pôjdeme vlastne, nájdeme tu niekde nejaký dom, alebo tak. No, idú na mne vlci, ty kokos, úplne, veľa vlkov, ty. Kamo, čo to bolo? Kamo, ich je tak veľa. Ok, oni už po mne nejdú, lebo ja som rýchlejší. Ale, dobre, no tak čo tu máme? Zatiaľ sme tu nemali žiadny dom. A trošku sa začínam obávať, že tu nič nebude. Ale na 10 000 je save zóna, kde nemôže ísť zombici ani nikto, takže to je v pohode. Ale tu fakt nebolo nič. Ok, tu je to je General Store, ok, tam býva dobrý loot, fakt dobrý loot. Takže, tuna je naštvatý, takže on je hrozne rýchly. Kámo, ale tá shovel je úplne inak, to oveľa ako keby rýchlejšie búcha, kámo. Ono to je hrozne divné. Kámo, to čo je? Kámo, to sú nejaké kvapky, kámo. To čo je? Kámo, to je cool, ten nový update. To je čo, kámo? Podľa mňa mega spracované. Dobre, takže čo máme v General Store? V General Store máme ok, uhlie, let's go. Kámo, čo je toto? Aha, ok, takže
Aha, ok, takže tam vieš dať torčku alebo niečo a potom sa ti to zaplatí. Tu máme dynamit, toto budeme dávať do PC, takže to ako posledne zoberiem, lebo ako prvé to vyťahnem a toto, neviem na čo, ale zoberiem to, možno sa to dá predať. Dobre, pobežíme k onému, ku nášmu vlaku a vyložíme, hej, to, takže máme toto. To ani neviem, to je vlastne na hento, no ale to mi bude na ni... Kam? OK. Ja som to lieto. Ja som to toho pripevnil, no dobre, to už nezískame. Takže neviem, dokonca to bude tam, to... OK, takže toto tam dáme. Bo to nám pridá, OK. Ne, dynamit, kamo, ne, kamo, help, ne, kamo. Čo sa deje? Kamo, ja som tam hodil dynamit. OK, to som fakt nemusel, no. Toto máme na predanie, OK. Už nám začína noc. V noci sa spawnujú zombíci, takže ja idem. Bo oni ti vedia nasadnúť na vlak a potom to už nie je veľmi dobré, takže no, dobre. Ideme a zatiaľ kým sa dostaneme do ďalšej safe zóny, alebo proste kým sa sem dostaneme, tak ak hráte Roblox a chceli by ste byť môj friend, tak mi do komentárov napíšte svoje meno a potom do komentárov mi napíšte svoje meno a potom tu máme nejaký dom. Idem tam? No dobre, pôjdem tam, keď tak umriem a pôjdem tam. Ne, kamo, niekto na mňa útočí. Ne, kamo, ne, kamo. Tu je zombík, chcipni. Ne, ok, už mu idú hápka dole. Dole, chod dole. Ok, chcipol, kamo. Rýchlo na vlak, zdrám. To bolo také nebezpečné, ok, spadni z toho vlaku radšej. No dobre, kde sa to bolo? No, napíšte do komentárov svoje meno v Robloxe. A ja potom spravím možno video, možno to ani nebudem, kamo tu beží ďalší zombík, možno nebudem ani z toho robiť video a dám to do Wheel of Names, ak neviete čo to je, tak tam dáte, niečo zadáte a to je mesto, kamo. A tam sa to vám roztočí a dá sa vám randomné, kamo, tam je zombík s dynamitom, ono to za chvíľu vybuchne. Zabilo aspoň 10 zombíkov. Dobre, tam sú banditi, kamo, to je jaký epický fight tam. Ty kokos. OK, ja radšej idem ďalej, pretože nechcem, aby mi tak tí banditi killili. Dobre, no, napíšte do komentárov svoje meno v Robloxe, ja to spinnem a kto padne, tak ja budem váš friend, dám vám request, ak to tam samozrejme napíšete. No a máte proste už, môžete byť môj friend, podľa mňa je to v pohode. Keď toto môžeme odjeltnúť a môžeme to ísť predať. Takže zoberieme to tu. Kamo, tam je nejaký typek. Normálne, že kamo, to je jaký nový update. Tu normálne, že kamo. Tu normálne, že nový update. Typci to tu normálne, že strážia. Kamo. Typci normálne, že strážia tú safe zónu. Kamo, to je mega cool. To cením, kamo, to je mega cool. Dobre, takže selneme to a dostaneme $5. No tak to je super. Tam máme nejakého zombíka. No, napíšte to tam a ešte mi k tomu napíšte, že kebyže vás náhodou vylosujem, tak že z čoho by a potom koho vylosujem, tak toho ten prvý bude vlastne, kamo, ja to zavesím niekde, jeho prvého, kamo, on tu bude takto chillovať, kamo, kamo, jak si vykrútil hlavu, ne, kamo, na tohto typka ho dám. On má 98 nábojov, kámo. OK, ja ho takto zavesím na tú minigunu. Ale vieš čo, dám to takto. Dám ho takto na jeho hlavu. Tak. Super, kámo. Super. Kámo. OK, čau. No napíšte ma, ak poznáte nejaké hry a je to nejaká dobrá hra a bavilo by podľa vás ľudí z toho spraviť video, tak napíšte to a spravíme spolu z toho video potom, keď budete mať niekedy čas. Tak no, proste spravíme to a kamo, tam sú mŕtvi voci.
Kam, po to ide, to je proste zadarmo vôci. Proste zadarmo palivo, to je mega v pohode, kámo. Dobre, no napíšte tam nejakú hru a spravíme môžeme spraviť videjko. Takže máte, tu je šerif, máte šancu byť na videu. Ak ste mali niekedy túžbu byť na videu. Ja viem, že mám niekoľko odberateľov, ale je to plne v pohode. A môžete byť, ak môžete mať ma už za frenda. Kamo, to sa dá takto nabíjať a dáš lepší damage. Dobre. Takže, vo šerifovi vieš získať zbraň. Takže ak tam... Ne. Tam je rifleka. Ne, tam je rifleka, kámo. Však to je tá najlepšia zbraň doslova. OK, helmetka. Ne. Kámo, OK. Toto. No, na shotgun. Do keľu. OK. Ale máme rifleku, kámo. Máme rifleku, ale zo 6 nábojmi. OK. OK. Dobre, no. Zoberieme toto, lebo to je aj palivo, toto si vieme predať a toto vieme aj použiť ako sedenie, ale to sa neoplatí, lebo keď hráte viacerí, tak sa to oplatí, lebo nevyskočíš z vlaku, hej. A môže si aspoň sedieť, lebo videl som niektorých youtuberov, že si stavali normálne na tom vlaku, že dom a to bolo, že proste tam mali zastavený celý ten dom a proste celý ten vlak a mali to také bezpečné. No, proste... Kamo, ja som to tu rozhádzal. OK. Dobre, viete čo, ideme to tradenúť za peniažky. Ale ja sa tak teším, že som získal tú rifleku. To je podľa mňa mega dobré. OK, tie veci sa dali tiež predať, tak to si zoberiem. Ak môžem v lúčeku. OK, zoberiem si ťa, lebo... OK. To mám 2 vlkov už len, OK. To viem použiť ako palivo. Dobre, no, takže, čo si kúpime? Ja by som kúpil, neviem čo, ale tu idem si kúknúť do General Store. Čo to tam máme? Dobre, takže, no, OK. Tam asi nejdem. Jemene, kámo, ja keď mám už tú rifleku, kúpim mamo, kámo, kúpim mamo. OK, kúpim to 2-krát, ale a budem mať $0, ale to je po 24, čo znamená, že mám dosť veľa nábojov. Presne 48. A vlak som si nechal až tam vzadu, takže tam si poležíme. Ale ja cením, že oni to updateli, pretože vtedy, ak ste hrali ešte tú staršiu verziu, tak vtedy tí zombici, keď sa tam spawnovali, oni zomreli hneď, hej? A je to nevýhoda, lebo tí gardi tam vedia zomrieť v tom, hej? Takže oni vedia zomrieť tak, že ich zabije zombík, ale to, keď ich tam je hrozne veľa. A tí zombíci ich tam vedia zabiť. No počkaj, možno pôjdem to zlato. OK, pôjdem to zlato vykopať. A dobre, týmto to ide hrozne pomaly, ale proste vedia zomrieť, hej? Vedia zomrieť, ale proste no proste je to v pohode, hej? Vedia tí typci zomrieť, ale zase vedia strieľať skôr, že keď už niekto ide, tak vlastne ich môžu už snajpnúť, hej? No, takže toto rozbijem, ak sa to niekedy rozbije, OK, rozbilo sa to, OK, zoberiem ten gold nugget. Počkaj, tam bolo, že young. A v tom young, áno, a v tom minulom young znamenalo, že ne, je noc, bude noc, ne, kamo, ne, kamo, ne, run, to musíme dať úplné rany, kamo, to musíme dať rany, to musíme stihnúť. Dobre, rýchlo, dúfam, že tam vidíte, kebyže teraz na mňa ide niekto, tak oni ho môžu posnajpovať teraz, vidíte, tam majú nejaké tie svoje zbrane. No a podľa mňa je to dobré. A podľa mňa akože dosť dobre pridať nejaké NPCčka, ktoré sú s tebou. Lebo keď sa to tak zobereš, tak zatiaľ tam boli iba
iba ako keby NPCčka, ktoré ťa iba zabíjali, hej. Takže werewolf, zombie a tak, a skeleton, hej, a takéto veci. Ale inak tam neboli žiadne iné, ktoré ti pomáhali, napríklad. To sa nedá predať. Počkaj, ono sa to nedá predať. OK, takže vlastne tieto rocks sú mi vlastne na nič. Koľko toto stojí? 35, kámo. OK, v pohode, to si berem. A toto tu vlastne asi môžem nechať aj. Odhodím to sem. Kámo, tam je werewolf. Ne. Kámo, oni dali werewolfa. Kámo, čo to je? Ty si dal werewolfa. Si robíš srandu. To si zoberiem, kámo. To je dobré na palivo. Ale počkaj. Tak veľbu bude predatie. Lebo werewolf sa dal predať, tuším. Hej, dá sa predať za 20. Kamo, doslova, že zadarmo 20. Úplne zadarmo, 20. Jo, ďalší. Ne. Ty si aký dobrý. Kamo, ty si dobrý nejaký. Kamo, ty si mega dobrý. Tieto NPCčka majú ten hunting rifle, áno, to je fakt OP. A tá zbraň sa doslova, že nedá kúpiť. Takže je to podľa mňa dosť OP. To mám už len tých vlkov. Dobre. Ja už tu ešte už len počkám asi, lebo vlastne ja tam nechcem ísť veľmi cez noc. No, máme tých 75. Takže ja sa kúknem, koľko stojí turetka. Dobre, takže turetka stojí 125. Možno by som za chvíľu na to mal, ale nemám. Máme rifleku. Toto je shotguna. Koľko stojí shotguna? 50, hej? OK, začalo ráno. Ne, tam je ďalší werewolf. Ale kto ho dal, kámo? To je divné. OK. Dobre, takže kúkneme si. Tu sú dvaja. To sú dvaja werewolfovia. Kámo, to máš doslova, že for free 40 dolárov. Úplne zadarmo. Doslova, že zadarmo 40 dolárov. Úplne zadarmo. Kámo. Máme 150 dolárov, kámo. Tak toto bude v pohode, ľudia. Toto bude v pohode, toto si nakúpime trošku. Dobre, takže čo si nakúpime? Idem sa kúknúť, že čo to tam vlastne všetko predávajú. Ja by som kúpil znova tie rifle, áno. Toto odhodím. A OK, zaplatil som to a asi kúpim dvakrát. A turetka? Neviem čo som, kamo, 125, kamo. A čo ak teraz to stlačím, akože vypáčim to? Sa asi nedá, čo? Ale v reálnom živote by sa to asi dalo, no neviem. Dobre, tu máme shotgun ammo. Proste, mám 85, tak počkaj, kúpim si ešte v General Store uhlie. Lebo to budem asi najviac potrebovať. Čo tu máme? Mail. A to stojí iba 30. OK, tak to je v pohode, ale ja mám rifleku. A to dáva do hlavy ako keby na jednu strelu, takže to je najlepšie podľa mňa. Za mňa, takže podľa mňa, keď mám už rifleku, keď som dostal rifleku doslova, že zadarmo, tak si už nemusím kúpovať žiadnu šablu. Kúpim ešte jedny a budem mať 5 dolárov. Ale keď si tak zoberieš, tak to nevadí, že mám 5 dolárov, pretože ja mám iné veci zase. Vieš, chápeš? Takže vlastne ja som za tie peniaze kúpil niečo, ale nemám už peniaze, hej? Ale mám tie veci, takže v pohode, hej? No. Takže zabežíme si sem a inak akože, ak to, kúknem, či tu nie je náhodou werewolf znova, lebo ako, mohol by som si kúpiť, v tom šerifovi už asi nič není, to som kúkal, dobre, no, ideme už k tomu konečne vlaku, neviem ako dlho som tu bol, ale bol som tu dosť dlho a povedal by som, že je to v pohode, čo som tu spravil a asi, kamo, ja by som hrozne chcel vyskúšať, že niekto by riadil ten vlak. A ja by som sa iba zachytil na hentom, hej, takže. Dobre, takže máme tu na tieto 3. Zoberiem jednu. Ne, počkaj, ešte jednu mám tu. A ne, tých vlkov tam dám, hej, tých vlkov. Dám tam jedno to uhlie. Aj druhé uhlie tam dám. OK, mám plné. A tieto jotnem, aby mi to neodišlo, lebo uhlie dáva hrozne veľa. OK, a teraz už idem. Lebo sme sa skoro vôbec nepohli.
Hej. Dobre, tam máme tie dve uhlia. Nezabudnite dať like a keď už ste to kúkali sem, tak podľa mňa by ste mohli trošku scrollnúť a dať odber, hej. Ale akože fakt, ak sa vám páčia tieto videá, tak dajte odber. Ja budem vedieť, že sa vám to páči a idú tu na mňa banditi. Ale o nich sa postaram, kamo, tam som zražil aspoň troch. Kamo, ne, kamo, just chill. Ok, dal som ich. Počkej, koľko ich je? Počkej, lebo je taký quest. Že dostaneš bondy, ak neviete, čo je bondy, tak sú to ako keby také coiny do tohto. Ok, je ich 5, yes, je ich 5, kámo. Je ich 5, let's go. Ok, máme 5 banditov. 2 mŕtve kone a 3 živé kone, ale ja si asi žiadneho nezoberiem, pretože mám... Tam je castle, vzadu. Alebo má... Kámo, tu je ďalší. Rýchlo, otvorím rifleku. Kámo, ja som mega low. Ešte si reloadujem. Ne, zdrám. Prejdem ho. Poď. Yes, mŕtvy, ok. Hen tam nejdem, lebo som úplne low, kámo. To ani nebudem hovoriť, že tam idem. Kebyže ma hen tým práve strelia, tak to by som fakt nechcel. Lebo videl som takého youtubera a on to strieľal totálne brutálne. No, totálne brutálne, to sa normálne že rímuje. Kámo, lebo ono to zničí hrozne veľa zombíkov. Hen tam to je, ale ja sa nezastavujem, pretože mi to vyjde a... kámo, hen to tam. Idú po mňa, ok, jednoho som zrazil, Luka. Hen tam tam je dosť dobrý loot, ale je tam zomboš, takže tam nejdem. Minule som to našiel a neboli tam zomboši a bol tam dosť dobrý loot, ale... Tu je mesto! Je ráno, neviem, či tam idem, ale ne, asi ne. Kamo, ne! Ja som úplne zabudol, že ja som úplne low. Kebyže ma teraz ten týpek trafí, tak ja som mŕtvy. Kamo, ja som na to úplne zabudol. Kámo, ok, ešte, že som nevystupoval, kámo. Lebo to by som fakt neprežil, kámo. Ok. Tak, toto je mega, kámo, ľudia. Toto je podľa mňa mega, čo som teraz našiel. Ale dostaneme až do tej druhej save zóny. Ideme až do tej druhej save zóny, ľudia. Nebojte sa. Ideme až tam, začína nám noc. A ideme tam, dojdeme tam. Tu máme normálne, že doktora, ale ja tam nejdem, lebo ja chcem hrozne splniť ten quest. No, kamo, čo to? Kamo, tu je búrka. Ne, búrka. Rýchlo, kamo. Ak ma teraz trafí blesk, tak som úplne mŕtvy. Kamo, som definitívne mŕtvy. Kamo, to ne. Ja teraz fakt umrieť nechcem, ja mám hrozne dobrý loot, kamo. Ne. Ok, rýchlo. Zastavíme. Ok, zastavili sme to skoro. Ale tu na týpek nám to už stráži. Ja som došiel sem, našťastie živý. A netrafil ma blesk. Idem k šerifovi. Mám presne 5 banditov v mojom sáčku. A teraz, ak ich predám, tak splním quest. Pozrite sa. Hop. Mám to Bounty Hunter completed. OK. A ešte mám z toho aj prachy. Kámo, let's go. Takže hneď v prvom videu máme prvý level, kámo. Kámo, ja sa tak teším. Máme $180 ešte z toho, kámo. OK, dobre, takže ideme si kúpiť bandáže. Kámo, tam udiera blesk. Kámo. Alebo kúpime si snake oil. Ja neviem. Ja fakt neviem, ľudia. Kámo, nezatočí úplne kamera. OK. Kámo, čo to je? OK. Kámo, prečo mi tu udiera blesk? OK. Kámo. Máme tu tie bandáže, hej. Samozrejme to zoberieme tak najviac efektívne, aby tam ostali iba tie 3 a tak od seba. Zoberieme tie 3. Equipneme si ho a hneď ich asi aj healneme. Pretože vlastne my sa tým dáme do plna. Dáme ešte tento a vyhral som, teda no čo to hovorím, ja som nevyhral v žiadnom prípade. OK, takže keď sme sa už healili, ja by som kúpil ten snake oil, aspoň jeden, $35, kámo. Ale nevadí, máme 125 ešte. Dobre, takže už nám je ráno, tu na týpek
Zaujímalo by ma, čo sa stane, ak mu strelím do hlavy. Ale to asi nebudem strieľať, lebo bojím sa, že všetci na mňa pôjdu a zabijú ma, hej. Takže to ja nechcem. Kúknem ešte sem do Gunsmithu. Kúpim náboje, lebo to bude asi to najzákladnejšie, čo ešte budem potrebovať. Tu mi normálne padne na zem, takže to kúpim. OK. 95. To by som už skončil s týmto. A idem ešte do General Storeu. Lebo do General Storeu sa vždycky pozerajte, ak hráte. Lebo... Pickaxe. Ne, kámo, to kupujem. To kupujem, lebo s tým vieme rozbiť dosť veľa vecí. OK, kupujeme. Equipnem. OK, equipneme. Zoberieme toto. A ešte jedno zoberieme. Klikneme. Zoberieme si to. A máme $25 ešte. A viete čo, kúpim ešte jedno. Lebo uhlia fakt nie je nikdy dosť. A zoberieme to do sačku. A tu nám máme ešte ten container. Mohli by sme spraviť to, že to zoberieme. Ono je to blízko, kamo, ono to možno bude fungovať. Počkaj, ja možno dostanem z toho peniaze. Počkaj. OK, berem. Ne, ono sa to despavne, keď to zoberieš do inej budovy. Takže oni to už opravili ľudia z toho nového, je to odnem a dám to tam. Spravíme nové fuel. Dáme tam. Máme ešte 3 v osačku. Takže to bude v pohode ešte. Vyprázdnime to. Zoberieme ho. Asi ešte jedno hodím do PC. A ne, posuniem sa trošku dopredu. A viete čo, pôjdem. Tu máme doktora. A viete, že pôjdem tam. Tam je bandita vzadu. Vystrám po ňom. OK, všimol si ma. OK. Kamo, jak padol na tom koni a jak spadol z toho koňa. A ja som na toho koňa nasadol. Kámo, jaký riadok, kámo. To je mega cool. OK, toho ešte idem predať za bounty. Idem sa pozrieť sem ešte. Tu máme dačo. Kámo, ne, cipni. OK, dal som mu. Ešte henteho tam za tým súdom. Kámo, ja si musím reloadnúť. OK, cipni, super. Berem. Kámo, toto je dobré, toto je fakt dobré. Ono sa to dá predať za dobré. OK, tu máme bandáže. To som nebudem sa kupovať, ale teraz by ma možno zabil. Nevadí. To by som sa aj tak vyregeneroval, takže idem ďalej. Idem si to po toto. Tu máme koňa, viete čo, ja to zoberem. Budem sa zatiaľ premiesňovať koňom. Ale keď si to tak zoberiem, tak toto je už akože dosť dlhé video. Ja by som to dal akože na ďalšie pokračovanie. Ak sa to bude dať, akože ľudia, ak viete lepšie, Dead Rails, ja to neviem veľmi dobre, akože niekedy sa tam dá joinúť a niekedy nie, podľa mňa. Ja som sa tam niekedy joinol, do mojej novej, teda do mojej, keď som to ešte hrával, raz, tak, ne, kamo. OK. Beriem koňa a je tma, tak noc, takže... No, ak napíšte mi do komentárov aj, že či sa budem ešte vedieť joinúť. Ak nie, tak dáme asi novú, ako pokračovanie. A nezabudnite mi tam ešte napísať to svoje meno, ak fakt hráte Roblox a chceli by ste ma mať za frienda. Ak nechcete, tak nemusíte, však to nie je povinné. OK, idem za šerifom a idem mu to tam predať za $35, lebo to je v pohode. Toto viem ešte predať, OK, to je v pohode. OK, $35, berem. Ečkom, OK. Zaberiem si toto a idem to ešte predať. Lebo, kam, tu normálne, že zombici behajú. Čo to je? Kamo, koľko ich tam je? Kamo ľudia. Čo to je? Tu normálne, že behajú zombici. Kamo, koľko ich tu ide?
Kamo, ne. Kamo, čo sa to tam deje? Kamo, ja im nechcem veľmi pomáhať. Kamo, oni jak snajpia, oni mu normálne, že dávajú headshoty. Kamo, oni spadli zo schodov. Čo to je? OK, dobre, no. Pozbieram ešte týchto typkov. To normálne, že nakoniec s tým. Dobre, idem to predať, hlavne. Idem toto hlavne predať. Koľko dostanem? 30! Kamo, 30 za to, že som to len tak random našiel. Kamo, úplne zadarmo peniaze. Kamo. OK, tieto peniaze si už nechám. Ak sa bude dať joinúť. Pozbieram zombošov. Všetkých. Úplne všetkých. Teda, ak sa mi bude zmestiť. Tam padol týpek. OK. Tu naleží jeden. Už máme 5 zaplnený. Kamo, ne! Help! Kamo, keď už tu ste, tak ho snajpite. Ne! OK, dali ste ho, OK. Ty kokos, jaké? Áno. Toto má rozliaté úplne. OK, tam mi svieti ten krb. Ja sa vždycky viem, čo to je. Tu pochodujú už, ty kokos. Poradní ľudia. To sú iní vojaci, kámo. OK. Toto máme tu máme ešte troch. OK, máme 10 z 10. Iba za Robuxy sa dá kúpiť, že budeš mať 15. Iba, že budeš mať 15. A to by bolo podľa mňa už ako koniec na toto video. Čauky. Nezabudnite napísať do komentárov to video, teda to svoje meno, ak ma chcete. A ja by som to tu ukončil. Čauko.